A vymysleli sme si taký tanečný večer, takúto tanečnú party, že nazvali sme to, že tanec na tretiu. A celý večer by mali ísť paralelne 3 tanečné štýly, ktoré sú u nás nejak tak v tanečnej škole najpopulárnejšie a asi najtancovanejšie. Takže keď si urobíme takú malú prehliadku, potom si to chodíte obzrieť, nebudeme všetci, to vyzeralo asi tak zvláštne, že všetci za mnou a všetci sme do jednej, do druhej, tak to môžete absolvovať potom každý osobitne. A tam, je to počuť, to je argentinské tango. Takže máme už prvých zástupcov, ktorí obsadili zatiaľ túto sálu, malú tanečnú. Takže tam bude hrať argentinské tango. Ten formát, aký bude tam, je, že bude sa dať v tandách. To je spôsob, aký sa zvykol teda Buenos Aires od asi dosť dávnejších čias, ale dodnes sa to tak robí. To znamená, že pôjdu za sebou obyčajne 4 skladby, ktoré sú veľmi podobného charakteru. Takže ak budete počuť niečo, na čo sa vám zdá, že na to sa vám bude dobre tancovať, tak ľudia chodíte tancovať, lebo môžete očakávať, že ešte tá nasledujúca a tá ďalšia, prípadne tá ďalšia budú veľmi podobné. A potom ide kortína. Kortína je taká kratučká skladba, na ktorú neskúšajte tancovať tango, lebo to je niečo úplne iné. Ale to je len na to, aby vás to donútilo trošku sa vypíkať, prípadne zobrať niekoho iného tancovať. Určite, tak ako asi na každej tanečnej akcii, zrejme to máme síce nie v nejakej veľkej prevahe, ale asi to bude viac dám ako pánov. A bolo by dobré, aby nakoniec nikto tu neostal taký, že si nezatancoval vôbec. Takže vypýtajte si potom povolenie od svojej polovičky, že teda sa nepatrí, lebo vidím, že tam ona stále sedí a moja akože povinnosť tanečná je ísť vytancovať aj niekoho iného prípadne. No, takže tam bude tango. Ja som tam zámerne, tam v tej veľkej sále budeme mať spoločenské tance. Tiež je to tam tak namiešané, že tam to bude trošku častejšie striedať a bude tam taká zmes štandardných a latinsko-amerických tancov, sú tam nejaké valčíky pomalé rýchle, sú tam nejaké foxtroty pomalé rýchle, nejaké takéto klasické európske tango a z tých latinsko-amerických tancov tam bude nejaká čača, rumba, jive, trošku samby. No a tiež tam bude tak, že obyčajne pôjdu za sebou 2 alebo 3-krát ten istý tanec. Takže ešte, keď budete počuť koniec nejakého valčíku, chce sa valčíka, tam beníte, lebo to ďalšie ešte raz bude valčík. No a potom tu bude hrať salsa a salsa bude tiež, ja som tam dnes ešte sa neodvážil dať nejaké bačaty a kizomby a všeličo tak iné, budeme mať salsu. A všetko to bude v takom pomalšom alebo strednom tempe. Nie je tam dnes nič nejaké veľmi, veľmi rýchle. Veľmi pekne sa bavte dnes večera a ďakujem.